Nemáme právo zaliesť a tváriť sa, že nevidíme všetko to svinstvo, čo vyplávalo na povrch. Prečo tu stojíme my, herci? Našou prácou je v postavách, ktoré hráme, nastavovať zrkadlo spoločnosti. Nežijeme vo svojom iluzornom svete. Sme súčasťou spoločnosti, na ktorej nám záleží. Padajú veľké slová, veľké myšlienky. Tie ale treba nielen mať, treba ich vedieť vysloviť a presadiť. Preto tu všetci stojíme. Pretože si uvedomujeme, že sme ako spoločenstvo slobodní len tak, ako je slobodný každý jeden z nás. Majte úctu k sebe, k druhým ľuďom, aj ku všetkému živému. Počúvajte, buďte otvorení dialógu, citlivo zvažujte súvislosti a nenechajte sa ovládať strachom. Buďte statoční a odvážni. S charakterným človekom radi prežijeme aj dva životy. S necharakterným nechceme byť ani 5 minút. Čajú nás vaše konšpiračné teórie, vaša bohorovnosť, nedostatok taktu, empatie, vaše zavádzania, hrozby, aj klamstva. Snažíte sa nás tým obrať o dôstojnosť. Snažíte sa nás pomaly otupiť a unaviť, pretože vy viete, že ľudia zbavení dôstojnosti sú ideálnou potravou pre autokratických vládcov. Sa otupiť nenecháme. Žiadame to najlepšie od samých seba, ale aj od vás. Mali sme včera v divadle premiéru Sofoklovej Antigony. Od jej napísania prešlo 2500 rokov. Napriek tomu sú jej slova mrazivo aktuálne. Syn v nej hovorí vládcovi. Ak štát si niekto prisvojí, je po štáte. Nemá patriť tomu, kto má moc. Ak takto zmýšľaš, vládni radšej na púšti. Thank you.